Tak teraz si vyskúšame novú zbraň, čo som si kúpil. HDX 68 brokovnicu od Umarexu, 68 kaliber, brutalita a puškohľad s kolimátorom. No, idem sa tu nastaviť, bude to taká skúška. To len také prvé zoznámenie s tou zbraňou. No, nasadil som ten puškohľad. Samozrejme, že to budem musieť ponastavať všetko. Toto len také skúšobné, lebo ja to zatiaľ dobre nevidím. Treba to ešte ponastavovať. Idem to naplniť, aj bombičky. Tu sa plnia bombičky. Tuto dávajú náboje. Idú tam dve, idú zadkom k sebe. Nemám tu sprej, chcel trošku namazať. Nemám tu žiadny teraz. Nevadí. Jedna, druhá. Náboje niektoré sú kumenné, niektoré sú s tými kovovými ostružinami. Skúsim tam napaskovať, malo by to byť v zásobníku 16. To vraj ťažšie to z toho vlastne dáva. To je taký špeciálny grip. To dnes potom aktivuje. Ale tam jednu guličku som dal. Kurva, dobré. Máme to skúsiť naplniť. No, tak už som na to trošku prišiel. Ale nie je to moc ľahko úplne. Ale už to ide. Teraz sa tomu naučiť 5. On som už neradal 6. Takže 7. 8. 9. Dá sa potom plniť aj z druhej strany, sa vyberie taká pružina a sa máme nahážu tie guličky, ale toto je taká klasika. 10, 11, 12. Tam ešte nejaké, som to presne nedatel, ale ale teda na polku tuším. Máme tam 15. 13. To je ťažšie potom, no? 14. No neviem to radšej tlačiť, lebo neviem koľko ich tam mám. On tam mohol mať ešte pri tým zásobníku niečo. Tak to dám tam 15. Sa vyberie takéto západka, to je pomocník, ktorý sa dá tuto odložiť. Ale hovorím, ešte to nemám to ešte vychytané. Tak to sa to odloží. Uvidíme. Aha. Už by to malo byť. No, má to taký popruh. To je celkom dobrý. Taký kvázi, keď chcete pomôcť. A vám to vlastne drží rovnováhu a nie je také ťažké z toho preťa ten popruh. A vidím celkom dobre teraz, no. Teraz použijem ten puškohľad.
Puško ešte nie je nastrelaný, teraz som z také vzdialenosti asi 10-12 metrov. A nie je to ešte nastrelané, len tak skúšam. Skúsime tie malé terče. Sa nastreľať, ale inak paradička. Dá sa potom aj takto iba kvázi. A je to tako presne aj od tela. Hotovo. No, videl som terč. Teraz keď si musí nastaviť ten kolimátor, či puškohľad. Z ešte diaľky. Podáračka. Na prázdno, keď tam už nič není, to má brutálny zvuk, ten plyn. A tak to musíme, už guličky nemám, to musíme tak vyprázdniť. Teraz to môžete bezpečne otvoriť. No, pekné. Taký začiatok, poďme to testovať. Kúpme si také ľahšie guličky oranžové, sa lepšie hľadajú potom na takú streľbu. A možno aj čisto oceľové.